Ahojte, vítam vás pri novom videu, ja sa volám Daníla, ak ste tu noví a robím videá na témy minimalizmu, zjednodušovania a zlepšovania sa života, tak ak vás táto téma zaujíma, kľudne kliknite na subscribe button a uvidíme sa v ďalších videách, ktoré plánujem na tieto témy točiť. Porozprávame o takých najväčších 5 chybách, ktoré podľa môjho názoru ľudia robia, keď chcú si niečo upratať, vypratať a zredukovať. Ja musím sa priznať, že z minulosti, ale aj teraz ešte som v mnohých ako keby vinná, alebo teda aspoň šťastí, ale pracujem na tom a preto aj vás chcem povzbudiť, že ak váš byt alebo dom po týždni nevyzerá ako proste fotky z Pinterestu, tak proste sa s tým netrápte, lebo nakoniec sa k tomu svojmu cieľu dostanete. Či to bude trvať pár mesiacov, či to bude trvať rok, raz budete tam, kde budete chcieť byť a vlastne budete sa už cítiť skvele. Tak poďme rovno na tých mojich 5 bodov. Prvý bod, ktorý tu mám, je, že ľudia sa často nesústredia na jednu špecifickú časť svojej domácnosti alebo svojho priestoru a rozhodnú sa, keď sú takí nabudení, že to proste všetko urobia naraz. Proste idem do toho a všetko to urobím naraz. Viem, že podľa KonMari metódy by si mal človek všetky veci ako keby dať do nejakého centra, napríklad do obývačky, aby vedel, koľko toho má a proste cez to ísť. Ale podľa môjho názoru sa často stáva, a určite to je pravda, že keď človek vidí, koľko toho má, aké je to množstvo a koľko práce mu to dá, aby s tým niečo spravil, tak je z toho frustrovaný a často bude určite z toho aj demotivovaný. Na druhej strane, ak máte takú situáciu ako ja, že máte deti, tak takáto možnosť je úplne nemožná. Keď nemáte deti, tak by som vám odporúčila, teda ak máte tú možnosť, si to aspoň porozdeľovať na miestnosti. To znamená, že v jeden deň idem kuchyňu, v jeden deň idem spálňu, v jeden deň obývačku, alebo si to rozdeliť, že napríklad 3 dní idem kuchyňu a tak. Ja keďže mám deti, ja to nemôžem ani takto rozdeliť a ja musím napríklad túto spálni, musím si to rozdeliť na sekcie, akože šatník, komody, stolíky, lebo ja mám často na nejakú takúto prácu, veď akože dá sa aj s deťmi, ale keď to chcem tak v pokoji, tak mám napríklad 2 hodinky, kým Ninka spí a ja to musím spraviť a takisto sa vždycky snažím, že keď to proste spravím, tak mi neostane veľa vecí tých vyradených, aby som nemala veľa starostí čo s nimi a takisto nemám potom celý byt rozbombardovaný, to znamená, že ostatní, teda zvyšní členovia rodiny môžu normálne proste popri tejto mojej činnosti ako keby fungovať ďalej. Druhým bodom, ktorý tu mám, je vlastne ako keby odsúvanie tohto upratovania, redukovania. Viete, že to chcete, necítite sa dobre, v srdci cítite, že to chcete, ale stále máte nejaké bloky a stále to proste ako keby posúvate, že urobím to na budúci týždeň, alebo začnem na jar, alebo niečo také. Tu vám chcem len povedať, že vyhrajte si ten čas a začnite. Lebo ako náhle začnete a napríklad urobíte nejakú sekciu, napríklad kúpeľňu, najmenšia často miestnosť v byte, tak ten pocit, ktorý budete mať na konci, vás tak nabudí do ďalšej činnosti, že už to proste pôjde ako jedna veľká vlna a raz sa do toho cieľa, do ktorého chcete, dostanete a bude to úžasné. Tretí bod, ktorý som si tu napísala, je vlastne zachraňovanie tých vecí, ktoré ste už vlastne chceli vyradiť. Ja som v tomto vinná už len z toho pôvodu, že ja hocičo nechám, lebo si myslím, že to opravím.
Akože viete, že ja mám záľubu v šití, to znamená, že keď mám nejaké tričko alebo nejaké detské oblečenie a je tam nejaký šev proste rozpáraný, alebo si poviem, tu by sa hodil nejaký gombík alebo čo, tak to vlastne ako keby tak začnem hádzať na kopu, že tu treba zašiť túto dierku, tu prišiť tento gombík a tak. A ja vôbec na to nemám čas. Tak sa mi stalo, že sa mi tá kopa proste úplne nakopila a zbytočne mi tu sedela, frustrovalo ma to, že vždycky keď som okolo toho išla, tak som si vždycky povedala, ešte toto mi treba spraviť, ale pritom Adamko by bez toho trička prežil, lebo má ďalších 5. No a nakoniec som napríklad z toho vybrala 2-3 veci, tie som zašila a ostatné aj tak išli preč, ale zbytočne mi to tu pár týždňov stálo. No a teraz som sa naučila to spraviť tak, že keď mám tú vec v ruke a ak to nespravím hneď, ak nezoberiem tú ihlu s nitkou, nezašijem proste tú dierku, alebo ak to neurobím v tej chvíli, keď robím s tým šatníkom, tak proste tá vec musí ísť preč. Takisto je to napríklad, že túto zimu som si síce tento žltý kabát nedala, ale minulú som si ju dala, takže vlastne na tú ďalšiu by som si ju zase mohla dať. Stále má veľa peňazí a je skoro nový, predsa ho nemôžem len tak vyradiť. A tu je zase ako keby ten problém, že je veľmi malinká pravdepodobnosť, že si ten žltý kabát tú ďalšiu zimu dám, keď už mám nejaké iné, ktoré sú vlastne môjmu srdcu oveľa bližšie. A keď je mi to ľúto a dal som za to veľa peňazí, tak určite sú možnosti na Facebooku, v skupinách a proste takúto vec aj predať za nejaký peniaz, ale nenechávajte si to. Ďalšou chybou, ktorú si často ľudia myslia, a nie je to tak, je, že vyradzovanie, triedenie je to isté ako organizovanie. Organizovanie som ja robila roky. Stále som veci prekladala, krásne som ich ukladala, ja som perfekcionalista, takže vlastne všetko bolo krásne ukladané, všetko to krásne proste vyzeralo, ale pritom ja som stále nebola som šťastná, necítila som taký pokoj, pretože som si uvedomila, že mi to zaberá strašne veľa času, aby som to ja dostala do takej formy, v akej sa mi to páči a v akej by som bola spokojná. A tým, že toho bolo tak strašne veľa, tak mi to naozaj zaberalo strašne veľa času. Preto vás chcem povzbudiť aj v takejto veci, že keď nemáte tak veľa času, tak si nemýlte to preradzovanie s tým organizovaním, lebo vy si napríklad môžete niečo proste preradiť, teda pretriediť a nemusíte to hneď akože upratať na neviem aké krásne. Môže to byť, keď na to máte čas, ale nemusí to byť. A aj tak sa budete cítiť lepšie. Mojím posledným bodom dnes bude chyba, ktorej som ja asi najviac vinná. A to je, že tú krabicu alebo tú tašku s vyradenými vecami nedáte proste z domu preč hneď. Je tu ten problém, že vlastne vy vyradíte veci, dáte si ich niekde ako keby ku dverám a stoja tam, lebo ich proste nevyhodíte alebo neviete presne čo s nimi. V Írsku to bolo strašne jednoduché, ja by som si veľmi prijala, keby na Slovensku niečo také bolo alebo sa to viacej rozvinulo. A to je to, že v Írsku boli stále blžšie trhy. To znamená, že ja keď som si po pol roku upratala, našla som si na internete blžšie trhy túto sobotu tam a tam, vybrala som si kam pôjdem, tam som to zobrala, čo som za nejaké peniaze predala, čo nie, nechala som pri kontajneri. A bolo to hotovo. Tuto to neexistuje. Ja som tuto na Slovensku bola iba raz, tuto v Žiline, na blžšom trhu, bolo to super a veľmi by som si prijala, aby sa to viacej organizovalo aj napríklad každé 2 týždne alebo každý mesiac, pretože nie len, že to je dobré pre nás, ale je to aj pre prírodu, lebo sa proste tie veci recyklujú a tak. Každopádne, v Írsku ešte bolo niečo super, čo takisto tuto som ešte nevidela. Ak budete mať nejaký kontakt na niečo také, kľudne mi napíšte, budem šťastná. A bol to charity shop. To znamená, že vy keď ste niečo vyradili, či to bolo oblečenie, hráčky, to je proste jedno, priviezli ste to všetko do charity shopu
do obchodu s charitatívnymi ako keby vecami. Vy ste im to samozrejme dali zadarmo a tým ste podporili danú charitu a oni vlastne za symbolické ceny to vlastne predávali, to znamená, že vy ste si tam takisto mohli niečo kúpiť a tie vyťažené peniaze z toho predaja, samozrejme, že určite sú nejaké náklady a aj si tam ľudia museli zaplatiť plat, ale vlastne ten čistý zisk išiel na tú danú charitu, ktorou sa ten charity shop ako keby zaoberal. A bolo to super, lebo ja som proste zobrala tie veci, dala som ich tam, vedela som, že možno si ich ešte niekto kúpi za niečo a vlastne tie peniaze pôjdu na danú charitu. Naozaj je škoda, že proste to neexistuje. Ale čo som vám chcela povedať je, že ak vy sa vlastne tých vecí z bytu ako keby nezbavíte hneď, tak váš mozog tak pracuje, že pozeráte na tú krabicu a stále sa vám tlačí tá otázka, že čo ak. A často sa stane, že vyberete nejaké veci z tej krabice a potom ich aj tak zase ďalšie 2 roky nepoužijete, ale proste mozog tak pracuje. No a ja takisto mám nejaké veci v krabiciach v pivnici, ja už si po ne nechodím, viem, že sú tam, lebo keď zíde z očí, zíde z mysle a ja už ani neviem, čo je v tých krabiciach, ale je mi to proste ľúto len tak vyhodiť. Preto ja, keby som našla napríklad nejakú sociálne slabšiu rodinu, ktorej by sa tieto veci zišli, všetko by som to tam odniesla, nemám problém. Alebo teda vlastne tak ako keby podvedome čakám, že zase cez leto bude tuto ďalší bolší trh a zase si tam pôjdem proste zažiť trocha zábavy, postretať ľudí a proste nejaké tie veci podávať novým majiteľom. Takže toto bolo mojich 5 bodov, teda 5 chýb, ktoré si myslím, že ľudia často robia a zle sa ako keby na to nastavujú, ale ako som vám povedala, keď vám to nejde super hneď od prvej minúty, prvého dňa, tak vôbec sa s tým netrápte, každý si prechádza tou svojou cestou, ja si ňou prechádzam a tak sa proste kvôli tomu netlčte. A dúfam, že sa vám video páčilo a že vás táto téma zaujíma, dúfam, že ste sa niečo nové naučili. Ako som povedala, kľudne dajte pálec hore na toto video, ak to niekomu pomôže, kľudne ho zašerujte. Viem, už ste mi niektoré napísali, že je to super, že niekto tak túto tému priniesol do slovenčiny, že môžete to ukázať mamine, tak ak si myslíte, že by to niekomu pomohlo, pokojne mu pošlite link s mojím videom a budem sa tešiť. No a ďakujem vám za pozretie tohto videa, ako vždycky, a uvidíme sa v tom ďalšom. Čaute zatiaľ!